aj budúceho prezidenta. Ďakujem veľmi pekne, ale ešte si fotku si dajme. No súhlasím. Pán Rogovský, môj prvý tréner atletiky. Krásne spomienky máme spolu na Banskú Bystricu. Nemá kravatu, ho nefotíte. Nemá kravatu, nie je. Mám pišťalku, sme na folklóre. Cieľom by malo byť aktívne niečo meniť. Keď budem doma sedieť, ako nič sa nestane a čisto len filozofovať o tých veciach, to asi tiež neposunie veci dopredu. Veľmi pekne vám ďakujem. Ja som to potom neskôršie vnímal tak, že aj tými názormi a postojmi môžeš isté veci usmerňovať. Lebo niekedy je v politike dôležité, aby sme naskočili na ten správny vlak, aby sme tomu dali ten správny vektor. Ja som veľký bojovník, ja som sa nikdy nebál veci pomenovať nahlas. Ja si určite nenechám predpisovať, či už od súčasného alebo budúceho predsedu vlády, k čomu sa môžem a k čomu sa nemôžem vyjadrovať, ako sme to zažili nedávno. Preboha, čo by sme to žili v krajine, aby prezident nemohol vyjadriť názor na veci, s ktorými nesúhlasí.